Ahojte, dnes máme momentálne piatok a ja som si povedala, že potrebujem začať moju YouTube game brať naozaj vážne a budem vám pravidelne natáčať takéto moje vlogy z dňa, ale tieto vlogy nebudú len také nejaké vlogy, ale vždy sa vám budem snažiť odovzdať niečo viac, niečo povedať, nejak poradiť, nejak motivovať, takže verím, že vás to bude baviť. Ja mám momentálne program taký, že idem priateľovi spraviť lievance. Taktiež vám ukážem niečo z môjho dňa v živote influencerky, ak to tak môžem nazvať. Ja som pred chvíľkou točila kampaň pre Hairburst. Ako vidíte, mám spravený účes, pretože téma dňa bolo TikTok video s účesmi. A ak sa nemýlim, tak to video už by malo byť aj vonku. Budú to tri také jednoduché a rýchle účesy pre akékoľvek vlasy, pretože ja s mojimi vlnitými vlasmi mám veľmi často problém spraviť nejaký účes. Tiež to mám rozložený voňavý domov. To sú také vône, respektíve. Sú to oleje do prania, ktoré sa dávajú miesto Aviváže. Dáte si 5 ml tohto. Toto je dokonca 500 ml, čiže na 100 praní máte túto jednu celú fľašku. A je to olej do prania, ktorý vám tak krásne rozvonia celý dom. Nie len teda to prádlo, či už priete paplony, vankúše, postelné obliečky, alebo oblečenie pre seba, svojich blízkych, priateľa a podobne. Tak toto rozvonia nielen to oblečenie a tú látku, ale aj celý dom. Ja vám prisahám, ja som tomu tiež neverila, až kým som to nevyskúšala. 5 ml je naozaj nič. Na to, že táto jedna malinká fľaštička stojí pár eur. A ja som si objednala ešte aj takýto multipack 5x100 ml. Jednu som teda už dala kamarátke. A ak si ešte nechcete kupovať politrový, tak môžete vyskúšať teda toto. Navolíte si tam 5 nejakých olejov, ktoré sa vám najviac pozdávajú z toho opisu. Či už chcete sladšie, citrusové, korenisté alebo nejaké iné vône. A ja vám teda musím odporučiť túto vôňu Dolce. Originál je to, že vôňa bábetka a mne to extrémne voní, naozaj nič lepšie som snáď v živote necítil, ani žiaden parfém sa na toto nechytá. A neviem, či mám nejaký mamičkovský syndrom alebo čo na mne lezie, ale je to, že skvelé. Naozaj výborné a ja sa najbližšie asi objednám aj veľkú fľaštičku tohto. Je to úplne super a ja sa vďaka tomu teraz teším aj na každé pranie. Aha, keď už sme pri tom odporúčaní produktov a inak teraz absolútne nemám platené za to, aby som vám ukazovala nejaké produkty. Ide len o kampane na TikToku, respektíve Instagrame. Ale ešte vám musím odporučiť tento smoothing balm od Hairburst. Ak máte tiež také hustejšie vlasy, respektíve elektrizujú sa vám, sú také roztopašné, jednoducho nie sú na mieste a sú naozaj také puffy, tak toto je skvelá vec. Mne sa veľmi elektrizujú vlasy. Sú také celé vždy neupravené. Vyzerá to neupravené aj napriek tomu, že som si prečesala a upravila tie vlasy. A táto vec vám veľmi pomôže. Ja som to videla u Janky Hrmovej. A musela som to vyskúšať, takže toto je úplne super. Nehovoriac o tom, že tie veci od Hairburst vždycky dobre voňajú. A to je asi len taký insight do mini úvodu môjho dňa v živote influencerky. A väčšinu mojich dní, keď teda nie som v škole, keďže momentálne máme prázdniny po semestri, respektíve spravili sme skúšky skôr ako končí skúškové, takže máme chvíľku voľna. Čiže moje dni vyzerajú väčšinu času tak, že buď mám content day, čo znamená, že takmer celý deň natáčam nejaké videá, či už sú to nejaké spolupráce, YouTube video, alebo je to iba také video, že iba také video na Instagram, na TikTok, čo je vlastne väčšina môjho kontentu. Čiže nejaké recepty, cvičenie a podobne. Teraz máme aj novú výzvu na TikToku, kde sa môžete s nami pridať do toho, keby vás to teraz zaujímalo. Potom mám druhý deň, ktorý je editing day, to znamená, že celý deň upravujem videá, striham YouTube videá, upravujem fotky, posielam maily, administratívu a podobne. A potom máme ešte tretí deň, kedy sa až tak veľmi nevenujem tomuto, ale skôr sa snažím nájsť nejakú inšpiráciu, snažím sa spísať recepty, alebo si idem nakúpiť všetko na varenie, alebo len tak randomly robím, čo príde. A tiež by som si mala upratať izbu, čiže ja rozmýšľam aj, že vám spravím na Instagrame taký mini bazarík o veci, ktoré jednoducho nemám šancu spotrebovať, alebo neviem, mi nesedia, alebo to nie je môj odtieň make-upu, respektíve možno vám to bude iba tak baliť do balíčkov na Vintide. Čiže kto si z vás objedná nejaký balíček u mňa na Vintid, tak by som vám pribalila vždycky nejaký kozmetický darček, samozrejme hodnotnejší kozmetický darček, čiže buď nejakú sadu produktov, alebo niečo napríklad od La Roche-Posay a podobne. Takže toľko asi odo mňa, ja idem dotočiť všetky kampane, spraviť, čo potrebujem. Ešte vlastne, skôr než pôjdem, tak vám chcem ukázať ešte jednu vec. To je tento podcastový mikrofón. Ja teda verím, že v túto dobu, keď už sledujete toto video, bude prvý podcast vonku.
ale chcem prvý diel natočiť o mojej workout rutine, respektíve ako sa naozaj nejakým spôsobom motivovať a udržať v tej vašej rutine, aké sú tie kroky, ktoré napríklad ja robím, ktoré mne vyhovujú, a tiež aj tie, ktoré by napríklad mohli sedieť vám, také nejaké všeobecné, generalizované, ktoré si môžete pre seba upraviť. Dajte mi určite vedieť, aké podcastové epizódy by som mala natočiť, aby ste ich radi videli a aby vás potešili, nejakým spôsobom posunuli a podobne. No poďme ďalej do dňa a uvidíme ešte, s čím sa vám ozve. Sú moje legendárne lievance, ktoré som spravila môjmu drahému, ktorý už asi umiera od hladu. Nemôžeš ešte to natočiť. A toto sú tie lievance, sú veľmi jednoduché, recept budete mať na mojom Instagrame, určite už bude vlastne vonku, keď budete vysledovať toto video. Navrch som spravila taký mini jogurtový dezert v podobe tohto kokosového jogurtu zmiešaného s vanilkovým cukrom a so škoricou. Tiež som pridala, počkajte, ja vám ukážem hneď, takýto choco pudding, ktorý je úplne super, je vegánsky, je to nejaká novinka, takže ak ju niekde uvidíte, tak určite vyskúšajte. Každopádne tie lievance sú fakt, že asi z troch ingrediencií, zvládnete ich každý doma, a tiež ten istý recept vlastne používam aj na wafle. Takže ak máte waflovač, tak to môžete použiť aj na to. A áno, to je asi všetko. Ja už idem odovzdať lievance. Mám pre vás tip na obed, lomeno večeru, keď sa vám nechce variť. A to je kuracie mäso spravené na cibuľke s korením, ideálne s nejakým červeným alebo čiernym. Sol, korenie, červená paprika, aby to malo farbu a nebolo to biele, že? A potom si nakrájate chlebík, ja som dala nejaký, čo takýto kúpil, vyzerá to byť špaldo, bo celozrno, neviem aký. To bude nejaký nápis? Čakal som ešte na niečo, ale tak... Príjemný materiál. Ďakujem. Pri pokračovaní tohto vlogu, my sme boli medzičasom v Tesku a kúpili sme dosť veľa vecí, tak som sa rozhodla, že vám dám taký mini haul. Už tam Michal berie aj svoju ramen polievku, na ktorú dostal chuť a ktorú si navaril. A ja vám chcem ukázať túto tri acitka. To bola nejaká nová príchuť, ktorá bude asi ako piña colada, tak to som zvedavá. Vanilkové a klasické biele, potom tieto olivové bagetky máme obaja veľmi radi. To som vám už ukazovala aj na TikToku v jednom vlogu, alebo v jednom haule. Toto sú najlepšie cestoviny, napriek tomu, že sú celozrné, a mne bežne celozrné cestoviny nechutia, tak tieto sú že fantastické aj samé o sebe. Potom tu máme nejaké syrové fagáčiky, popcorn, pretože si chceme dneska spraviť taký večer pre seba. Potom takéto keksiky bez cukru, potom ďalšie výborné cestoviny, naozaj dám ruku do ohňa za to, že vám budú chutiť, pokiaľ máte radi cestoviny obvislí. Kalera, citróny, ktoré máme už chcela odo mňa asi 3 nákupy, aby som kúpila, a vždycky som na ne zabudla. Zase som na ne zabudla, ale spomenul si môj kolega. A potom tu máme šampióny, kúra pečené, teda ešte nie pečené, kúra ešte len chladené, kefír, paprika, šalát, anglická slanina, pretože sme dostali taký nápad, teda nie ja, ale bol tu taký nápad v pléne, že tieto špaldové bagetky naplníme sírom a anglickou slaninou, dáme zapiecť do fritézy a že to bude... Pesto, sír, anglická slanina. A ešte pesto, syr a anglická slanina, takže to bude ako slaninový roštek, len taký upgradenutý, tým, že máme liberálne pečivo a dáme tam aj pesto. No aha, a ešte som zabudla, no jasné. Takéto pesto sme kúpili, jediné, ktoré bolo. A ešte som kúpila bratovi termixy. Takže to je asi všetko z nášho holu. Ideálne do balku to pesto. Ideálne do balku, áno, ja som sa pozerala na to, že momentálne pre mňa asi úplne nie 506 kalórií na 100 gramov. Čo je akože celkom dosť, ale akože no, také pečivko, možno ti to bude aj chutiť, nie? A ešte mi napadlo, že sa vám pochválim, my máme dnes výročie, teda vlastne z noci na včera, zo včera na dnes sme mali výročie a dostala som takéto krásne kvetinky.
Potom som dostala ešte takú knížku a takú sviečku, čo vonia ako ja, keď sme sa spoznali, že? Či? Je to tak. Tak to bolo? Myslíme? A ukážem vám hneď aj môj geniálny darček, však ja som vám to vlastne aj ukazovala včera. Tak vlastne vy aj viete, čo dostal. A ešte vám to ide predviesť, ako taký try on haul, tak vám to idem hneď ukázať. No, takže tu máme krásny outfitček. Pacient. No a tu máme našho pacienta, ktorého mu škrabol Goldinko do očka a musel ísť na operáciu. Chudá tenko naši malej. Ani nechce papať, ani piť. Padinko. Pady. A reaguje. Tak je dobré. No, snáď sa rýchlo vyzdravieš. Poďme pozerať Narcos. Ideme pozerať Narcos teda. Už je večer. A teda som dosť unavená, takže by som tento vlog ukončila. Verím, že sa vidíme pri ďalšom. Čaká ma natáčanie v Prahe. Tak na to sa veľmi teším. A chcela by som vám to tiež takto natočiť na YouTube. Tak mi dajte vedieť, či vás baví aj takéto denné vlogy, kde toho nie je veľa, ale zároveň, kde vám ukážem taký bežný život, ako tu vyzerá. Takže tak, teším sa na ďalšie video. Majte sa krásne. Idem sa postarať o našho pacienta Badinka. A to je všetko. A tiež ma poteší, keby ste dali like tomuto videu, aby som videla, že vás to baví, že to má zmysel. A tiež ma môžete sledovať na Instagrame, prípadne na TikToku, Threads pri Instagrame, ako taký Twitter. A to je už asi fakt všetko. Majte sa krásne. Pa, pa.